Dobrý deň vám prajem všetkým. Vítam vás pri sledovaní webinára Building Information Modeling a CFD simulácie pre vzduchotechniku. Moje meno je Jan Kudla a mojou úlohou dnes bude predstaviť vám simulačné možnosti pomocou produktov Autodesku. Takže najprv také trošičku organizačné pokyny. V úvode budeme mať prezentáciu, potom bude nasledovať nejaká živá ukážka priamo z CFD simulationu a následne na to budete mať vlastne priestor na otázky, ktoré pokojne píšte do chatu pre všetkých. Čiže dole v tomto poličku si nastavíte to everyone a my sa budeme snažiť vám tieto otázky zodpovedať. Takže ešte raz vás vítam a poďme ďalej. Takže najprv je nutné odpovedať na otázku, prečo vlastne simulovať. Takže simulácie nám umožňujú vyšetrovať výkonnosť a účinnosť produktov už pred vlastne uvedením na trh, čo nám vlastne umožní uviesť ich na trh rýchlejšie alebo začať rýchlejšie s realizáciou projektu. Veľkou ich výhodou je eliminácia zbytočných nákladov a minimalizácia závislosti na testovaní na fyzických prototypoch. Čiže tie náklady na prototypy, vynaložené na prototypy prakticky úplne miznú. Redukcia nepredvídateľných chýb a taktiež možnosť vyšetriť také problémy tých produktov, ktoré by niekedy ani fyzické prototypy odhaliť nedokázali a nemali by sme napríklad možnosť vidieť napríklad to prúdenie, áno. Takže skúsime si výhody simulácií vysvetliť na nejakom takomto grafe. Kľúčové parametre každého projektu sú samozrejme cena a čas uvedenia do prevádzky na trh. Takže životný proces každého projektu je v čase vždycky ťažšie ovplyvňovať. Teda ak sa projekt nachádza v štádiu koncepcie, vstupovanie a vytváranie zmien je omnoho jednoduchšie, ako už keď sa vlastne projekt posúva v týchto etapách ďalej. Napríklad už v priebehu výstavby by bolo veľmi ťažké zasahovať do niektorých zmien a niektoré parametre projektu by sa už nedalo vôbec zmeniť. Takže bolo by to obťažné. Samozrejme musíme zohľadniť náklady na vykonanie zmien, čiže úplne tak jednoducho to skúsim povedať. Čím bližšie sme k cieľu, tým sú náklady na vykonanie zmien o mnoho vyššie. Takže v nejakom štandardnom procese návrhu sa cena projektu zvyšuje kvôli drahým overovaniam prototypov, ktorých určite nebude málo, a po overení tohto prototypu je samozrejme dôležité vrátiť sa niekam do etapy koncepcie a inžinierstva, vykonať nejakú zmenu, znovu sa vrátiť do etapy overovania a možno tento cyklus opakovať viackrát, aby sme vlastne dosiahli to, čo potrebujeme. V akomsi ideálnom procese návrhu máme možnosť zachytiť niektoré problémy už vo fázi
vo fáze koncepcie a inžinierstva. Toto by bol taký preferovaný, taký ideálny proces, kde by sme vedeli ešte vlastne vyšetriť všetky možné problémy alebo napríklad vyladiť výkon nášho zariadenia ešte pri procese návrhu. Autodesk Simulation umožňuje skočiť vlastne z tejto fázy overovania úplne na začiatok do koncepčnej fázy a tak vlastne vychytať možné problémy za minimálne náklady. Čiže toto máme dnes k dispozícii vlastne v koncepte vytvoriť nejakú analýzu, zistiť, či spĺňa náš projekt alebo náš návrh požiadavky investora a po prípade potom začať riešiť inžinierstvo, čiže čo ja viem, už nejaké detaily stavby, statické výpočty a tak ďalej. Čo nám Autodesk prináša, aké máme vlastne možnosti v simulácii momentálne k dispozícii, tak trošičku prejdem do histórie a predstavím trošička portfólio simulačných softverov. Takže na prelome 2005-2007 pribudol do portfólia tzv. Autodesk Robot Structure. Tento software vlastne slúži na statické výpočty rôznych konštrukcií. O rok neskôr pribudol tzv. Moldflow, čiže software zameraný na strekovanie a tečenie plastov. Od 2009 roku máme k dispozícii tzv. Autodesk Simulation Mechanical, slúžiaci na pevnostné výpočty, väčšinou sa využíva v manufacturingu. Tento produkt používal ešte do roku 2014 výpočtové jadro len od spoločnosti Algor, ale už máme momentálne k dispozícii aj výpočtové jadro, teda riešič na stranu. Čiže v Autodesk Simulation Mechanicale už nájdeme aj na stran, potom vlastne od 2015 roku máme k dispozícii tzv. Nastran Inkjet, ktorý je vlastne vyššie MKP vložené do konštrukčného softvéru Inventor. V roku 2011 máme už k dispozícii Autodesk Computational Flow Dynamics, slúžiaci najmä na výpočet dynamiky prúdenia, prestupu tepla. V tomto softvere budeme mať aj živú ukážku, takže budeme sa mu konkrétnejšie venovať trošičku neskôr. Prejdeme na využitie simulačného portfólia v architektúre. Čiže dokážeme dnes využiť napríklad CFD na prúdenie a cirkuláciu vzduchu. Ďalej máme možnosti riešiť klimatizácie a odvetrávanie, vodné hospodárstvo, riešenie nejakých externých tokov, pevnostné a statické výpočty konštrukcií, kontrolu znečistenia, opäť nejaké klimatizačné jednotky a vlastne vôbec riešenie nejakých čistých priestorov, tepelné prestupy, solárne žiarenie a chladenie. Čiže to sú také základné skupiny, od ktorých by sme sa potom vlastne ďalej mohli odvíjať pri analýzach. Taktiež máme možnosť využívať simulácie a analýzy vlastne v rámci návrhových softverov. K týmto analýzam už máte prístup aj teraz, takže
aj v rámci využívania služby Maintenance Subscription máte k dispozícii aj tzv. Online služby, cloudové služby, napríklad energetickú analýzu, pomocou ktorej vlastne dokážete vyrátať aj nejaké interakcie medzi jednotlivými objektami. Vyhodí vám to vlastne grafickú tabuľku, kde nájdete energetický výpočet aj na základe materiálov a použitých technológií. OK. Kľúčovým projektom, teda kľúčovým produktom dnešného webináru je Autodesk Simulation CFD. Je nutné podotknúť, že tento produkt je navrhnutý pre architektov a pre konštruktérov. To znamená, že nemusím byť vlastne profesor fyziky na to, aby som dokázal vyrátať niečo v CFD. Samozrejme, to prostredie je tak user-friendly a je tak jednoduché s ním pracovať, že nepotrebujeme až fakt výpočtárske vedomosti, ako to bolo kedysi v MKPčku. Generuje to automatické siete, čiže automatické meše, čiže to gro, alebo ten najväčší problém vôbec všeobecný MKP, dá sa povedať, odpada. Vygeneruje to väčšinou automaticky veľmi dobrú sieť, ktorú by sme fakt veľmi ťažko vytvorili manuálnymi funkciami. Je integrovaný do Revitu a Inventoru, čiže uľahčuje nám prácu s projektovými súbormi, umožňuje nám vlastne vyšetrovať viac variant modelu a viac scenárov výpočtu. Dnes máme vlastne k dispozícii dva typy riešenia v CFD-čku a takisto aj v Autodesk Simulation Mechanical. Prvé riešenie je desktopové, druhé cloudové. Desktopové riešenie znamená, mám zakúpený produkt Autodesk CFD 2016, mám nastavený nejaký výpočet, spustím ho a ak by som chcel vlastne rátať ďalší scenár výpočtu, musím počkať, kým sa vyráta to prvé. Kdežto možnosť riešenia cez cloud nám umožňuje odoslať viacero scenárií výpočtu a takisto aj modelových variant naraz niekde na cloud, kdežto vlastne cez Solver manažera máme možnosť sledovať priebeh výpočtu. Samozrejme, automaticky sa nám synchronizuje výpočet na cloude s našim desktopom, čiže neustále vidíme priebeh aj graficky v prostredí CFDčka a vlastne ráta všetky scenáre naraz. Čiže je to obrovská výhoda. K tejto funkcii, teda k tomu cloudovému riešeniu, stačí vlastne za každý výpočet mať zaplatené vlastne cloudové jednotky a tieto cloudové jednotky sa po úspešnom výpočte odratávajú. Takže keďže tento webinár je zameraný na vzduchotechniku, tak CFD vlastne máme možnosť využiť na rôzne klimatizačné technológie. Takže od kompresorov cez priemyselné klimatizácie máme možnosť rátať taktiež vplyvy na výkon, čo sa týka dĺžky trás a tak ďalej. Čiže tie možnosti výpočtov sú
dovolím si povedať, čo sa týka vzduchotechniky, skoro neobmedzené. Takže trošičku k tej integrácii. Integrácia v Revite, takisto aj v Inventore. Po inštalácii CFDčka sa nám v Revite aj Inventore ponúkne priamy vstup cez prostredie týchto softverov Revitu a Inventoru do Simulation CFD, čiže model sa kompletne prenesie aj s materiálmi, aj s vlastnosťami. Následne v CFD máme možnosť, ak preberieme všetky materiály z napríklad Revitu, máme možnosť potom týmto konkrétnym materiálom nastavovať nejaké okrajové podmienky, fakt už nejaké hĺbšie vlastnosti, ktoré budeme potrebovať k výpočtu. Široké možnosti Autodesk Simulation CFD umožňujú vo výpočte definovať aj nové technológie, ako sú vlastne pri vykurovaní salavé panely, nachladenie, chladiace tramy a tak ďalej. To znamená, že každou verziou Autodesk Simulation CFD nám pribúdajú nové funkcie a možnosť definovania nových technológií, nových trendov, ktoré vlastne už vo svete niekde fungujú. Taktiež je možné riešiť odsávanie dymu a teda rátať alebo riešiť analýzu vhodných ventilácií, čiže cez nejaké modelové varianty ventilácie máme možnosť vyriešiť ich účinnosť a funkčnosť napríklad v prípade požiaru. Na tomto slade si môžete všimnúť napríklad túto rezovú plochu, ktorá nám hovorí o teplote vo výške vlastne hlavy tejto postavy, čiže dokážete si zobraziť viacero výsledkov naraz, riešiť nejaké sumárne výsledky týchto ploch, týchto možností zobrazovania. To si vlastne všetko ukážeme pri živej ukážke. Ďalej, CFD nie je obmedzený nejakou jednou miestnosťou alebo jednou budovou. To znamená, napríklad pri územnom plánovaní môžeme pri modelovaní zohľadniť napríklad externý prietok vzduchu a tepelné účinky, potom energetickými analýzami vyšetriť interakciu medzi jednotlivými objektami. Samozrejme, CFD dokáže vyrátať, že ak napríklad pri prúdení vzduchu, ak vzduch naráža na nejakú stenu budovy, aké sily na tú stenu budú pôsobiť. Vieme vlastne z jedného výpočtu zistiť poklesy tlaku, sily pôsobiace, momenty pôsobiace na konkrétne časti objektov. Takže nie sme obmedzení ani vlastne rozmermi. Samozrejme je možné riešiť výpočet v mierke, ten by však potom trebalo nejak prerátavať, pretože prúdenie je dosť ovplyvňované rozmermi. OK, prejdime na tzv. Thermal comfort analýzu. V tejto analýze máme možnosť vyrátať napríklad výkon klimatizačných jednotiek potrebný na vychladenie priestorov na konkrétnu teplotu. Máme k dispozícii zobrazenie nedostatočne vychladených častí miestnosti. Môžeme vlastne rátať znovu viacero variant s rôznym tvarom týchto výduchov a podobne.
Takže môžete si tiež na tomto slajde všimnúť, v tejto prvej časti vidíme pôvodné difúzory v stropnej konštrukcii, čiže môžeme povedať, že na tomto zobrazení vidíme nie je veľmi dostatočné vychladenie miestnosti, kdežto revízia so štrbinovými difúzormi a salovými panelmi nám vlastne vychladilo túto miestnosť, dá sa povedať, skoro dokonale. Čiže máme znovu viacero možností rátania tohto problému. Dobre, prejdime vlastne na živú ukážku. V tejto ukážke si zobrazíme výsledky z Thermal Comfort analýzy. Takže vo výpočte sme definovali materiály jednotlivým častiam, jednotlivým komponentom a v okrajových podmienkach sme určili potrebné vstupy a výstupy. Môžete si samozrejme všimnúť, že tento model je pomerne dosť zjednodušený. Treba tu podotknúť, nachádzame sa, ak by som sa vrátil k tým prvým slajdom, nachádzame sa vo fáze koncepcie, áno, čiže v tej prvej fáze toho grafu. Takže takýto koncepčný model si už dokážeme vlastne vyšetrovať v CFD-čku. Samozrejme, aj je možné vyšetrovať parametre aj zložitejším modelom. Obmedzenie tých komponentov nie je pevne stanovené. Samozrejme, čím jednoduchšia geometria, tým rýchlejší výstup a rýchlejšie sa dostaneme k výsledkom. Takže ja prejdem do CFD-čka. Takže nachádzame sa v prostredí Autodesk Simulation CFD 2016. Pre túto analýzu som vytvoril dva scenáre výpočtu, takže môžete si všimnúť tuto naľavo v strome scenário leto a scenário zima, čiže rátali sme aj chladenie, aj vykurovanie tejto miestnosti. Pri zobrazení výsledkov prejdeme do karty Results a zvolíme tzv. Globálne zobrazenie. V globálnom zobrazení si nastavím, že si chcem pozrieť teplotu tejto miestnosti a pozrieme sa, v akom teplotnom rozsahu sa nachádzame s modelom tejto postavy. Dobre, takže na ľavej strane vidíme nejakú legendu, v ktorej máme aj vlastne zadefinované minimálne hodnoty. Pri tomto výpočte sme použili teplotu okolia 40 stupňov, čiže povedzme vonku je maximálna horúčava 40 stupňov, skoro ako dnes vonku. No a teplota klimatizačnej jednotky na výstupe bola navolená na tých 18 stupňov, čiže táto minimálna hodnota, ktorá bola nadefinovaná, sa nachádza tuto a ten zvýšok je vlastne dorátaný aj vlastne tepelnými koeficientami a koeficientami pre prestup tepla a tak ďalej. Čiže môžeme povedať, že táto osoba alebo tento model postavy sa nachádza približne v komfortnej zóne 25 stupňov podľa tejto farebnej legendy. OK, tak prejdeme ďalej a skúsime si zobraziť rezovú plochu. Takže použijem Planes, cez tlačidlo Add ju pridám a pozrieme sa na výsledky v lete. Dobre, takže momentálne by sme chceli vytvoriť graf nejakej tepelnej zóny, takže pomocou funkcie XY plot si navolím nejaké dva body
približne vo výške hlavy tejto postavy. Nazvem si tento graf tepelná zóna, dám ho vykresliť a vytvorím ho sumárny. Sumarizáciu riešime preto, aby sme dokázali vlastne jednotlivé scenéria medzi sebou porovnávať. Samozrejme, sumárne hodnoty, to znamená, ak máme vytvorenú takúto rezovú plochu, v rezovej ploche dokážeme zobraziť výsledky sumárne, čiže v rámci celej tejto plochy, napríklad teplota v rámci celej tejto plochy, minimálna teplota na tejto ploche a maximálna teplota na tejto ploche. To si všetko vlastne ešte ukážeme. Takže zvolil som sumáru, prejdem ďalej, vytvorím si sumárny obrázok aj z tejto plochy, aby som to vlastne vedel aj vizuálne porovnávať a prejdeme k ďalším možnostiam zobrazenia výsledkov. Takže zvolíme ISO Surface. V tejto možnosti zobrazenia výsledkov si zobrazíme rýchlosť prúdenia vzduchu, takže Velocity Magnitude, takisto OK. Dobre, táto funkcia nám vlastne umožňuje zobraziť si miesta s konkrétnou rýchlosťou prúdenia, takže nastavil som jednotky prúdenia na metre za minútu a takýmto spôsobom si viem zobraziť rýchlosti prúdenia vzduchu. Môžete si všimnúť, tento model má vlastne nastavené túto hornú časť ako vstup a tento spodný kvadrík je môj výstup, čiže nejaké odvádzanie tohto vzduchu. Dobre, takže nastavíme si to takto, zobrazíme si tu ešte vektorovo prúdenie. A taktiež zvolíme toto zobrazenie ako sumary. Dobre, môžem tieto výsledky teraz vypnúť a prejdem do centra, kde mám možnosť porovnávať jednotlivé scenéria. Takže na ľavej strane si môžete všimnúť už nejaké vytvorené obrázky, čiže moja prvá rezová plocha, ISO Surface a graf tepelnej zóny. Je potrebné updateovať tieto výsledky, aby boli vlastne v konkrétnej sekunde alebo v konkrétnom čase tejto analýzy a môžeme prejsť k porovnávaniu. Dobre, takže nachádzame sa momentálne v zime, čiže v scenárii výpočtu zima, takže riešime vykúrenie tejto miestnosti. Ako je to vidieť aj na tomto obrázku, teplý vzduch vlastne stúpal nahor a vlastne v rámci geometrie tejto miestnosti potom následne klesal, kdežto tu si to môžete všimnúť v lete, v scenáriu výpočtu leto, kde studený vzduch klesal a ochladzoval miestnosť. V rámci farebnej škály tejto legendy je taktiež možnosť vyšetriť jednotlivé tepelné zóny na tejto rezovej ploche. Dobre, ďalej si zobrazíme prúdenie vzduchu v zime, takže teplý vzduch vstúpa a
a tak vlastne vyhrieva túto miestnosť cirkuláciou a vlastne odvádzaním cez výduch, cez ten výstup, kdežto naopak v lete studený vzduch klesá a tým vlastne vychladzuje túto miestnosť. Ďalej si môžeme pozrieť graf tepelnej zóny, takže vytvorili sme ho len na jednom scenériu, ale výsledky sa zobrazia aj z druhého scenéria. Tu si môžeme všimnúť oranžovou čiarou, alebo oranžová krivka reprezentuje scenério zima, modrá scenério leto. Takže nejaký tepelný rozsah, pohybujeme sa od tých 20 do 25 stupňov aj v lete, aj v zime. Tento jediný výkyv, ktorý tu vidíme, túto špičku, mohli by sme povedať, že nachádza sa presne tam, kde sa nachádzal model človeka. Je to preto, že v CFD-čku je nutné definovať aj teplo, aj vlastne energiu, ktorú generuje ľudské telo. Čiže to môže spôsobovať presne tú špičku, keďže vlastne graf je vykreslený v rámci tých vyznačených dvoch bodov, ktoré vlastne boli vo výške hlavy tejto osoby. Tieto výkyvy alebo tieto extrémy nám hovoria práve o tom, že možno som nezaklikol ten bod úplne najsprávnejšie, čiže už som sa nachádzal možno priamo na stene tohto modelu. Dobre, toto je k ukážke zhruba tak všetko. Nejaké ďalšie otázky, ak máte, pokojne ich píšte do chatu. Chcem podotknúť, ak máte vlastne ďalej nejaké konkrétnejšie otázky, záujem o prezentáciu, môžete pokojne kontaktovať buď kolegu pána Baláža, alebo na e-mail aec@map.sk. Pokojne píšte telefónne číslo na kolegu, vidíte práve na obrazovke a čakáme na vaše otázky v čete. Takže z mojej strany je to zatiaľ všetko a skúsime vám odpovedať na tieto otázky, ktoré napíšete. Takže čakáme na nich.